V tomto videu si ukážeme, čo to znamená porovnávať dve čísla rozdielom. Tak povedzme, že budeme mať princ, bude princ Rudo. Princ Rudo má 17 zlatiek. Princ Števo má 20 zlatiek. Kto má viac? Alebo kto z nich má menej? Ako to zistíme? Tak od toho väčšieho čísla. 20 minus 17, takže porovnávame týchto dvoch princov, dokoľko majú tých zlatiek, pomocou rozdielu. Porovnávanie rozdielom. 20 minus 17 je 3. Takže naša odpoveď. Princ Rudo má o 3 zlatky menej ako princ Števo. Alebo keď sme chceli povedať naopak, princ Števo má o 3 zlatky viac ako princ Rudo. Ako sme na to prišli? Rozdielom. Dáme si niečo iné. Princezna Rúženka má 41 šiat. Princezna Irénka má 39 šiat. Kto má viac a okoľko? Takže otázka je, kto má viac? Viac má Rúženka. To vidíme. A okoľko má viac? No 41 minus 39 rovná sa 2. Takže o dve šaty, o dvojošiat, tak správne povedané, má Rúženka tých šiat viac. Keď bola otázka, kto má menej, tak odpoveď bola Irénka a o koľko má menej? O 2. Posledný takýto náročný príklad. Dám už len čísla. Máme čísla, čo je 54 a číslo 47. Ktoré je väčšie a o koľko? Takže vidíme, že väčšie je číslo 54. Takže 54 je väčšie ako 47. A o koľko je väčšie? Takže 54 minus 47 je 7. Takže číslo 54 je o 7 väčšie ako číslo 47. Keby som sa pýtal, ktoré je menšie a o koľko, tak menšie je číslo 47 a o koľko? O 7. Takže takto vieme porovnávať. To sú také základné príklady matematické a slovné. Budete mať, že o koľko viac má niekto, alebo o koľko menej. Takže ten výsledok, k tomu výsledku sa dopracujete pomocou rozdielu odčítaním.